Bratia a sestry, všetkým vám prajem požehnanú sobotu a som rád, že sa môžeme spolu zastaviť, stíšiť, uvažovať nad tým krásnym žalmom, ktorý bol prečítaný. Ja sa priznám, že nad tým žalmom som sa v minulosti asi nezvykol zamýšľať. Ako si prirodzene som mal tendenciu tento žalm 133., ktorý bol prečítaný a má len 3 verše, chápať ako výpoveď o pekných vzťahoch v rodine. Teda, že ten žalm vlastne nám hovorí, aké je to pekné, keď sa bratia navzájom znášajú, keď si bratia pomáhajú. A ja osobne som z troch súrodencov, takže ja viem, aké je to mať bratov, viem, aké je to nažívať spolu. Lenže je o tom tento žalm, je on vlastne o vzťahoch v rodine. Prvý verš hovorí, aké je to dobré, aké je to milé, keď sú bratia spolu. Lenže tie ďalšie dva verše, ktoré hovoria o Áronovi, jeho ruchu, o sionských vrchoch, ako by ukazovali na niečo iné, skôr na duchovné alebo náboženské spoločenstvo. O čom teda je tento žalm? Ja v tom svojom dnešnom uvažovaní chcem poukázať na dve roviny, v ktorých verím, že nám tento žalm má čo povedať. Pričom tá prvá rovina je, myslím si, to, o čom ten žalm je naozaj. A tá druhá rovina je akousi prenesenou aplikáciou žalmu na jednu kľúčovú existenciálnu ľudskú potrebu. Poďme k tej prvej rovine. Z Božej milosti som s mojou rodinou mal možnosť prežiť takmer mesiac v Izraeli. A keď sme na konci septembra z Jeruzalema odchádzali, tak sa práve blížil Sviatok stánkov. Je to pútnický sviatok, počas ktorého mnoho zbožných Židov ide do Jeruzalema, do toho mesta pokoja. A bolo to vidno aj na cestách. Videli sme automobily plné ľudí s jarmulkami alebo s klobúkmi, skrátka očividne praktizujúcich Židov, ktorých to mesto už tak je celkom plné. Ale v tento čas, keď sa blížil Sviatok stánov, bolo cítiť, že je ešte o niečo viac. Niektorí tam boli už od Sviatku trúbenia alebo Nového roku Rož Hašana, ktorý prebehol niekoľko dní predtým. Niektorí prichádzali teraz, možno sa len presúvali. Zákon Mojžišov ustanovil, aby Židia v určené dni, tie tzv. Pútne sviatky, putovali do Jeruzalema. No a mnohí to tak dodnes praktizujú. Práve pri takýchto príležitostiach, pri putnických sviatkoch, sa spievali putnické piesne. No a ten náš žalm 133. je nadpísaný putnická Dávidova pieseň. Je to pieseň putnická a je to zároveň pieseň, ktorá má čosi spoločné s postavou Dávida. To je v Biblii muž, ktorý je napriek rôznym zlyhaniam, životným chybám, takým symbolom, vzorom správneho vodcu Božieho ľudu. Dávid bol ten, ktorý preniesol truhlu zmluvy na Sion, ten, ktorý zjednocoval židovský národ okolo Hospodina, ten, ktorý ho budoval, ten, ktorý urobil z Jeruzalema hlavné mesto, politické aj náboženské centrum. Takže keď sa v Biblii spomína Dávid, tak môžeme asi len ťažko nepomýšľať na zjednotenie Božieho ľudu. Je napokon aj samotný Mesiáš, ten záchranca, ktorý napokon všetkých spojí, je nazývaný syn Dávidov.
Takže to vyjadrenie, že je dobré a milé, keď sú bratia spolu, sa aj preto, čiže už len preto, že ten žalm je nadpísaný ako pútnická Dávidova pieseň, nepochybne týka myšlienky jednoty Božieho ľudu. A keď sa nad tým zamyslíme, tak o jednote, alebo aj o jednote, sú samotné pútnické sviatky. Pesach, Sviatok stánkov, Letnice. Pesach je o vyvedení židovského národa z Egypta do zasľúbenej zeme. Sviatok stánkov je o tom putovaní do tej zasľúbenej krajiny, domoviny, kde budú môcť spolu nažívať. Letnice sú o vydaní zákona na Sinaji, alebo v prípade univerzálnej kresťanskej cirkvi o tom, že všetci bez ohľadu na to, akou rečou rozprávame, sme Božie deti. Skrátka, pre izraelský národ nesú tieto sviatky badateľný prvok národnej a duchovnej identity, akéhosi spojenia v jedno. Adventistický biblický komentár k tomuto žalmu pomerne trefne uvádza. Žalm 133. je krátkou, ale nádhernou básňou, ktorá vyzdvihuje požehnanosť bratskej jednoty. Takáto jednota charakterizovala stretnutia Izraelitov počas veľkých jeruzalemských sviatkov. Pri týchto príležitostiach prevládala harmónia a bratská láska. Takže to je pomerne jasné. Žalm 133. je o jednote veriacich, o jednote Božieho ľudu. A sme s tým hotoví, nie je viac o čom hovoriť. Nie je viac o čom hovoriť? To je otázka, ktorá pred nami stojí. Možno, že tá myšlienka jednoty alebo heslo jednota niekomu znie ako archaizmus, patriaci kamsi do 90. rokov, keď sme ešte verili, že láska a pravda zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Niekomu to možno dokonca závaňa nejakýmsi marxizmom a budovateľskými piesňami, keď sa stávali priehrady. Niekto iný povie, to sa týka husitov, jednota. V 21. storočí, v dobe individualizovanej jednota. No, ale napriek tomu aj dnes to slovo má svoj zvuk. Je to napriek tomu, že sme Európa, kde ľudia žijú predovšetkým svoje osobné životy. Je jednota téma, ktorá je relatívne zvučná, ale samozrejme aj relatívne citlivá. A ja som premýšľal, či sa mi vlastne o tom chce hovoriť. Časť mňa hovorila áno, časť ani veľmi nie, veď o jednote sa aj v kresťanských kruhoch, či už v našej cirkvi alebo v kresťanstve všeobecne zase hovorí celkom dosť. Moje posledné kázanie sa vlastne tej témy tiež tak trochu dotklo. Ale niečo k nej povedzme. Žalm 133. očividne hovorí o jednote veriacich a my sa za veriacich v Hospodina považujeme. V čom spočíva skutočná jednota? Keby ste si museli vybrať, spočíva jednota v dobrých vzťahoch, alebo spočíva jednota v pravde? V čom sme, alebo v čom by sme mali byť zjednotení? To je zlá otázka. Asi tá najférovejšia odpoveď bude znieť áno. Keby sa vás niekto opýtal, čo je dôležitejšie, láska alebo pravda? Čo by ste povedali? Ja sa pamätám ako Clifford Goldstein na jednom stretnutí pre mladých ľudí z Československej únie v našej cirkvi asi pred 5 rokmi na Sázave. Na túto otázku, ktorú mu niekto položil s takou nevôľou, nakoniec odpovedal, že asi pravda. Ale dodal, ale to je môj pohľad, ja som ten filozof, hľadač pravdy celý život. Viem pochopiť, keď to niekto bude cítiť inak. Samozrejme, to je blbá otázka. To je otázka, na ktorú sa odpovedá ťažko. Sú pravdy, ktoré sú menej podstatné než zachovanie dobrých vzťahov, no ale sú aj
pravdy, pri ktorých nemôžeme byť kompromisní ani v mene nejakých dobrých vzťahov. Ktoré sú ktoré, to je samozrejme ďalšia veľká otázka, ktorú sa môžeme pýtať. Na vzťahoch, na dobrých vzťahoch asi cirkev neudržíme. Nestačí pestovať tú priateľskú atmosféru a hlavne mať sa radi, asi tak, ako sa nedá niekoho ukamarátiť k obráteniu. Ale napravde bez dobrých vzťahov asi tiež dlho nevydržíme. Je síce pravda, že idei prežívajú dlhšie ako ľudia. Človek zomrie, ale to, čo mu veril, pokračuje ďalej a nejako sa to šíri. Lenže ak má byť to naše spoločenstvo dobré a milé, ako hovorí ten 133. žalm, tak nepochybne musí byť prítomná aj akási autenticita dobrých a zdravých vzťahov. Veď o tom ten žalm hovorí, že bratia sú spolu. Jedným dychom treba zároveň dodať, že kompromis v pravde v mene akéhosi príjemného spoločenského pocitu asi nebude tým, čo je dobre a milé v očiach žalmistu, v očiach Božích. Musí ísť o niečo hlbšie. Napokon ten žalm sa spieval počas pútnických sviatkov, ktoré boli o tom, čomu vyznávač Hospodina Jahveho verí. Aké je dobré a milé, keď sú bratia spolu? Je to z ťa najvzácnejší olej na hlave, čo steká na bradu, na Áronovú bradu, čo steká na okraj jeho rúcha, hovorí ten druhý verš. A to je celkom zaujímavý obraz. Áron to bol prvý veľkňaz, že? Svätyňová služba, kde veľkňaz slúžil, bola pre izraelský národ takým kľúčovým, Bohom daným prvkom ich spoločného duchovného života. A všetko, čo sa týkalo bohoslužby, služby v svätyni, bolo nesmierne dôležité, bolo nesmierne cenné, bolo to niečo sväté, čo nesmelo byť nejako poškvrnené. A tá zmienka o oleji na Áronovej brade, na brade veľkňaza a na jeho rúchu, tu zjavne odkazuje na pomazanie veľkňaza tým najlepším voňavým olejom, o ktorom čítame v 2. knihe Mojžišovej v 29. a v 30. kapitole. Takže ten žalm vlastne hovorí, že pravé Božie spoločenstvo, spoločenstvo veriacich, je o Božej prítomnosti medzi týmito ľuďmi. Že to zdravé a správne spoločenstvo, keď sú bratia spolu, tak ako majú byť bratia a sestry, je ako voňavý olej, ktorý šíri tú svoju príjemnú arómu. Že je to čosi Bohom požehnané. No a samozrejme, tá dobrá a kvalitná jednota vie byť požehnaním nielen pre tých, ktorí sú zjednotení a spojení, ale trošku ju cítiť aj navonok a robí okolie iným. Tá práva jednota, zjednotenie sa okolo Božej lásky a Božej pravdy, pravdy o Božej vôli, tak ako svätyňová služba v starej zmluve vlastne predznačovala tú Božiu sebaobetujúcu sa lásku, no a zároveň cez súbor rôznych rituálnych pokynov bola oplnení Božej vôle. Čiže láska a pravda, pravda o Božej vôli v našich životoch idú samozrejme ruka v ruke. V Novej zmluve je svätyňou chrámom živého Boha cirkev, píše Pavol 2. Korinským. A my sme opäť zjednotení okolo Božej lásky, samozrejme, tej, ktorá bola prejavená už v minulosti na kríži, ku ktorému tie rituály starej zmluvy ukazovali a ktoré viac nie sme povinní plniť. Ale naďalej existuje niečo ako Božia vôľa v našom živote. Nejaké Božie výzvy, nejaká pravda, ktorú si treba uvedomiť, niečo, čo máme nasledovať. Takže keď sa držíme pravdy a lásky, môžeme kráčať cestou požehnania. Keď v tomto zmysle žijeme ako duchovné, zdravé spoločenstvo, no tak sme požehnaním samozrejme pre seba navzájom a
aj pre naše okolie. Tretí verš hovorí, je to sťa rosa na Hermóne, čo padá na Sionské vrchy, tam udeluje Hospodin požehnanie a život na veky. Židia boli pastieri, poľnohospodári, oni boli veľmi, veľmi citeľne závislí od prírodných podmienok, od dažďa. A na jednom kresťanskom portáli godquestions.org, čo je veľmi zaujímavý portál, ktorý ponúka možno až 100 000 odpovedí na rôzne otázky týkajúce sa kresťanstva, je k tomu uvedený pekný komentár. Král Dávid prirovnal Boží ľud, žijúci spolu v jednote, k rose na vrchu Hermón, padajúcej na vrch Sion. Žalm 133. Táto ilustrácia je výstižná, pretože svahy vrchu Hermón na severe sú hojne rosené a hora Sion na juhu je oveľa suchšia. Dávid prirovnal tú osviežujúcu rosu Hermónu k požehnaniam jednoty v Izraeli od severy k juhu. Harmónia medzi Božím ľudom je životodarná. Tam, kde je zdravá jednota, no tam je požehnanie a život. Kde bude dom rozdelený, tam je pád, ako hovorí Ježiš v evaniliách. Takže jednota Božieho ľudu, alebo jazykom novej zmluvy, jednota cirkvi, to je pretrvávajúca dôležitá hodnota. No a otázka pre nás samozrejme je, sme jednotní? Určite môžeme vy a ja cítiť nejakú spolupatričnosť so svetovou cirkvou, prípadne s kresťanstvom všeobecne. No ale asi najbližšie má každý z nás k tomu svojmu vlastnému zboru, ktorého je súčasťou. Z praktického hľadiska cirkev to nie je ani tak pre mňa výbor generálnej konferencie. Cirkev to sme vy a ja, ktorí sme v tomto zbore. To sme my pre seba navzájom. Môžeme my ako zbor niečo urobiť preto, aby si o nás Pán Boh po svetle toho 133. žalmu povedal, aké je to dobré, aké je to milé, že sú spolu. Otázka samozrejme je cítiť z nášho spoločenstva tú áronovskú vôňu alebo tú hermónskú sviežosť. Niekedy určite áno, niekedy určite nie. Môžeme spraviť niečo preto, aby to bolo cítiť viac, aby to bolo vnímateľnejšie. Ten náš žalm, ktorý som čítal, jednotu chváli, ale odpoveď na to, ako sa jednota dosahuje, nám výslovne, alebo ako sa podporuje jednota, ako sa udržiava jednota, nám výslovne nedáva. Určitý návod, určitú inšpiráciu, akýsi hint, nám však môže dať ten samotný nadpis toho žalmu. Povedali sme, že ten žalm je uvedený ako pútnická Dávidová pieseň. Pútnická Dávidová pieseň. Tri slova, ktoré môžu byť inšpiráciou. V prvom rade ide o pútnickú pieseň. Židia, ako už som povedal, cestovali a cestujú, pričom dnes je to o mnoho jednoduchšie, keď majú automobily, než to bolo pred 2000-3000 rokmi, do Jeruzalema na pútnické sviatky a niečo ich to stálo. Tá ich jednota v tomto zmysle nebola, tak povediať, zadarmo, alebo nebola to lacná jednota. Opustiť svoj domov, nechať ho tam, čo s ním bude, vydať sa do Jeruzalema, pešo. A to nám napovedá, že snaha o jednotu si od každého, kto teda chce na nej nejako participovať, čo si vyžaduje. Vyžaduje si opustiť niečo, ochotu niečo preto obetovať. No a vydať sa za niečím sa vydať. Tí Židia šli do Jeruzalema, šli na miesto, kde oslavovali Hospodina.
miesto, kde bol chrám, kde bola Božia prítomnosť v Svätyni svätých. Židia mali byť zhromaždení predovšetkým okolo Boha. O to hlavne šlo. Oni mali hľadať tú Božiu tvár, povedané rečou starozmluvných prorokov. No a pochopiteľne o tom vlastne je práve náboženstvo. My asi žiadne nové koleso nevynájdeme. Náboženstvo je o tom, že sa zhromažďujeme okolo Boha. Niečo opustíme, niečo nás stojí, aj tá naša vlastná snaha potom, aby sme boli jednotní, ale vieme, okolo koho sa zhromažďujeme. Pútnická pieseň. To, že išlo o pieseň, ktorá sa spievala na tých cestách, dodnes ten žalm je zhudobnený, Židia ho spievajú, Hinema Tov, hej, aké milé je, keď sú bratia spolu. O pieseň oslavnú, toto nie je žiadny žalospev, to je pieseň radostná, nám môže pripomenúť, že v jednote asi bude akási radosť. A v jednote okolo Boha by rozhodne mala byť prítomná nejaká radosť. Takže obetovanie niečo v mene jednoty veriacich okolo Boha, to osobné aj to naše spoločné nasledovanie Božích cieľov s nami, asi bude v sebe niesť prvok uspokojenia a radosti. A to je dobrá správa. Je to pútnické, je to pieseň. A to tretie, čo je v tom nadpise, je to Dávidová pútnická pieseň. To nám môže tiež niečo pripomenúť. A síce, že niekedy vedú k zjednoteniu aj problémy. Prečo o tom hovorím? V knihe Patriarchovia a proroci sa uvádza, že Dávid spieval žalm 133. v jaskyni v Aduláme, kam sa podľa 2. Samuelovej uchýlil, keď utekal pred zlým Saulom. V ťažkej situácii. 2. Samuelova, 22. kapitola, verši 1 a 2. Dávid odtiaľ ušiel a uchýlil sa do jaskyne v Aduláme. Keď sa o tom dozvedeli jeho bratia a celá rodina, zašli za ním. Pripojili sa k nemu všetci prenasledovaní, všetci zadlžení a všetci nespokojní ľudia. Ellen Whiteová k tomu dodá, v adulámskej jaskyni žila celá rodina v láske a svornosti. Izajov syn mohol za doprovodu svojej harfy zaspievať, aké dobré, aké milé je to, keď bratia spolu bývajú. Sám okúsil trpkú príchuť nedôvery zo strany vlastných bratov, no i súlad, ktorý zavládol po predošlých svároch a potešil vyhnancovo srdce. Je krásne, keď si kresťania vedia pomôcť v ťažkej situácii, keď sa vedia spojiť, aby vyriešili nejaký problém, ktorý všetkých ťaží. No a toto môže mať samozrejme tú kolektívnu rovinu. Cítime všetci nejaký tlak okolia, máme nejaké hodnoty, tak sa v zdravom duchu zjednotíme. Ale to má samozrejme aj tú individuálnu, osobnú rovinu. A to je tá druhá mnou v úvode avizovaná rovina, o ktorej chcem v rámci tohto svojho krátkeho uvažovania o žalme 133 niečo povedať. Tým hlavným posolstvom žalmu je nepochybne myšlienka jednoty Božieho ľudu. Myšlienka jednoty cirkvi. Viac alebo menej širokej množiny veriacich. Lenže človek má aj svoje osobné trápenia, osobné problémy, situácie, kedy potrebuje niečiu radu, niečiu pomoc, pomoc niekoho, kto v tej chvíli mu môže byť bratom. Sú veci, ktoré kresťan nemá riešiť sám so svojím Bohom, ale o ktoré je dobré podeliť sa s niekým, kto naplní to pavlovské, jedný druhých bremena neste. My ako cirkev tvoríme spoločenstvo bratov a sestier a tá úroveň našej vzájomnej blízkosti je pochopiteľne rôzna. Niektorí bratia a sestry sú pre nás bratia a sestry pomočka známi. Niektorí bratia a sestry sú pre nás bratia a sestry pomočka kamaráti.
Niektorí bratia a sestry sú pre nás bratia a sestry pomočka príbuzní. Niektorí bratia a sestry a tých jak šafránu budú pre nás bratia a sestry pomočka dôverní blízky. A tak je to v poriadku. Nie každému máme povedať všetko, čo prežívame. Ale na každej z týchto úrovní vieme naplňať to, aké je to dobre, aké je to milé v našom osobnom živote. Niekedy stačí, keď nám niekto povie, ja sa za teba modlím a netuší, čo prežívate, ale viete, že sa za vás modlí. A niekedy sa niekomu zdôveríte a vie celkom konkrétne, čo prežívate. A v tejto chvíli ešte intenzívnejšie vieme prežiť, čo to znamená, keď sme spolu zjednotení, teraz v malom s niekým v našom probléme, keď nám niekto pomáha niesť náš životný problém. Život vie byť zamotaný, niekedy príliš zložitý a mať niekoho, kto to s nami nesie v rozhovore na modlitbe, vie byť nepochybne posilnením, je to požehnanie, ktoré prijímame. Nebyť na to sám. Aj o to ide. No a človek, ktorý nesie trápenie niekoho druhého, čím hlbšie sme v tom vzťahu, alebo človek, ktorého trápenie je nesené, má asi o niečo menšiu motiváciu zaoberať sa problémami, ktoré celkové jednote spoločenstva veriacich nejako neprospievajú. Pretože on zakúsil, čo je to mať problém a čo je to mať ten problém riešený a vyriešený. Vôňa oleja a vlaha rosy, to sú symboly Božej prítomnosti v Biblii. Práve týmto žalmista, ktorý sa na iných miestach neraz vyznáva zo svojich zápasov a trápení, opisuje hodnotu pravej jednoty veriacich. Či už ako širokého spoločenstva, alebo v úzkom kruhu s niekým, to s vami nesie váš problém. A to sa mi veľmi páči. Ja verím, že štipku takejto jednoty, skutočnosti, takýchto zážitkov viac alebo menej každý z nás prežil, prežíva. A asi je dobrým cieľom usilovať o to, aby sme to mohli prežívať lepšie, častejšie a viac. Čo preto môžeme urobiť? No tou elementárnou prvou vecou, ktorú môžeme urobiť preto, aby v našich životoch bolo viac takých chvíľ, keď si my aj Pán Boh povieme, aké je to dobré, aké je to milé, je v prvom rade prosiť Boha o to, aby nám v tomto pomáhal. To druhou vecou, ktorá vyplýva z mojej úvahy nad Žalmom 133. je byť ochotný niečo preto obetovať. Tým tretím je byť si vedomý, kto nás vlastne ako veriacich zjednocuje. Štvrtou vecou je akceptovať to, že aj ťažkosti a problémy môžu byť v tomto zmysle na niečo dobré. No a tou piatou, doceniť hodnotu vzájomnej pomoci, či už na úrovni kresťanov pomlčka známych, alebo tej hlbokej intimnej kresťanov pomlčka dôverných blízkych. Nebyť na to sám. Tam udeluje Hospodin požehnanie a život na veky. Končí náš žalm. Kiež je to tak. Amen.